Ten to program obcowy wyominie ludzką inteligencję. Może urozić wasz fizyczny, a psychiczny wywoj. Preto odporuczamy osobom, które się nie ważą swoją inteligencję, aby ho sledowali le za prítomnosti swoich rodziców. Meno! Johnny! Jaký? Minerik. Odkiaľ si? Z Trenčína. Ja by som mal hovoriť po arabsky, ale... Karl Khanaka! Johnny! Sarka Kharia! Minerik. Khanama Khandakira! Khanama Khandakira! Khanama Khandakira! Sanina! Úplne si posral moju popravu. Willkommen bei der Nachtenteil von Frigansho. Wir haben entschieden, dass dieser Teil in Deutsch sein wird, wer nicht der... Willkommen bei dem Nachtenteil von Frigansho. Wir haben entschieden, dass dieser Teil in Deutsch sein wird, wer nicht verstärkt, hat Pech gehabt. Dobrý deň, milí poslucháči. Tento Frigansho sa bude viesť v nemeckine, neprčine. Dobre. Takže v nemčine sa to neoplatilo teda robiť. Neviem prečo, lebo túto Johnny mi nerozumel. A nerozumelo by mi asi 90% Nemcov. Lebo moja nemčina je až moc dobrá na toto. Tuto vedľa mňa sedí popravený, teda skoro popravený Jan Minárik, prezývaný aj Johnny Fats. Povedal, že moje show nie sú vtipné, preto som si ho zavolal sem, aby som mu ukázal, že ešte na to mám. A aby som aj ukázal mojim divákom, že na to mám. Takže, od teraz nie som vtipný. Myslím si, že by sme mohli prejsť k ďalším otázkam, respektíve k prvej otázke. Tak sa nám trošku predstav, kto si, čo si, odkiaľ si. Takže, lebo si moje... Johnny je inak jeden z mojich najobľúbenejších Pokémonov. A... Dobre, takže... Čo robíš? Tak okrem toho, že som vyliezol z Pokémonu. Takže, čaute, som Johnny, ja Minárik, veď to Trenčína. Celý život nič nerobím, len som vyhlasen raz lovom Pokémonu. Vlastne nič neviem, len to, čo ma on vyvolá, tak to robím. Takže vlastne stojím úplne za hovno a preto som dneska tu. Ale nie, tancujem a robím parkour freerun. Lepšie ako on. Trochu. A workout, street workout. A čo ma napadne. A tancujem od 3 rokov, čiže sa aj trénujem od malička, odkedy som vlastne naučil chodiť, tak sa hýbem. Dobre, tak teraz trošku, aby to malo aj ten nádych tej informačnej stránky. Mm-hmm. Takže tancuješ, freerunninguješ, workoutuješ, uh-huh. Varíš, pečeš. No jasné, všetko. Lezeš na nervy. A, dobre, čo si zatiaľ, alebo ako si sa dostal k tancu? K tancu ako... Úplne malý, mama bola vo folklórnom súbore, spievala, tancovala a keďže tam tancovali aj segry, dve, tak chceli, aby som tiež niečo robil, keďže som bol taký malý, že lopta bola väčšia odo mňa, tak futbal by to asi byť nemohol. Mm. Tak ma dali na folklór, tam som bol 3 roky, tam som sa naučil hýbať proste nejaké tie koordinačné oné s telom, vedieť, kde je ruka, kde je noha, kam mám položiť čo a tak. A no, presne takto nejako to vyzeralo, tie tréningy. A v 6 ma brácho zobral na prvý breakový tréning, lebo oni vtedy založili skupinu Southside Rest in Peace, už neexistuje. Takže... R.I.P. R.I.P.
A vlastne od 6, jak mi som sa k tomuto dostal, tak som iba v tom pokračoval a postupom času, jak už som nielen že breakoval a robil tie triky, tak som začal viac zaujímať o tanec ako taký, o hudbu a podobne, a už sa to tak postupne nabalovalo. A začal som tancovať viac štýlov a potom som spoznal týchto čuramedanov, začal som chodiť k ním do haly, naučil som sa trochu skákať a potom už mistra Viedeckého, ktorého ma doteraz baví neskutočne srať, ktoré to robí aj workout, takže tak postupne to išlo taký vývoj. Dobre, takže toto je tvoj vývoj týmito športovými aktivitami. Popravde nezaujíma ma to, absolútne vôbec nie, myslím si, že ani diváko to nezaujíma. No, karma, viete. Takže, vráťme sa teda k srdcovým záležitostiam. Kedy si sa prvýkrát zamiloval? No, kámo, prvá láska to bola škôlka. Volala sa Beatka. Miloval som ju celý prvý stupeň na základe, kámo. Bola moja spolužiačka ešte. Takže zdravím Beatku Orlicku. Beatka, vidíš, čo si mohla mať? Trosku. Ďalšia otázka sa mi tlačí na jazyk. Asi budem z toho grcať. Tvoje výkony alebo tvoje doteraz dosiahnuté, neopakujem aj kliky, áno, dám si na to patent. Tvoje doteraz dosiahnuté výkony. Doteraz akože úspechy alebo výkony? Nevedel si na to slovo, že vôbec, absolútne. Nevedel. Úspechy, takže. V tanci, ako takom, čo sa týka podiových súťaží, som za minulý a predminulý rok, tento rok som ešte moc nesúťažil, lebo som zistil, že to k životu nepotrebujem už. Potreboval som sa len zdvihnúť ego, ktoré už mám strašne vysoko, takže už to nepotrebujem. Však kvôli tomu som musel poprenášať nábytok do druhej izby, aby sa to zmestil. Tak je veľmi veľa podobných súťaží na Slovensku. Sú aj pre registrovaných a neregistrovaných tanečníkov. Tak bol som homosexuálom. Aj jasné, registrovaný a neregistrovaný homosexuály. A jeden rok, tuším pred dvoma rokmi to bolo, som ich z toho počtu celkového, čo ich bolo 11 alebo 12, som ich nejakých, neviem koľko vyhral, veľmi veľa som ich z toho vyhral a vždy som sa umiestnil. Rok na to sa dialo to isté a vtedy som si vlastne povedal, že ma to už nenapadne ako tak proste, akože je to hnusné, ale keď ideš na súťaž s tým pocitom proste, že poznáš celú tú konkurenciu a vieš, že ti stačí dať 50% a aj tak sa umiestníš, tak už ťa to proste nemotivuje, nebaví. To bolo v tanci, vo workoute s tým som začal kedy? Pred 3-4 rokom asi. A tým, že som od malička breakoval, mám koordináciu tela dobrú, čiže tie triky nemusím to robiť. To aspoň ty tvrdíš. Nemusím robiť tie triky strašne silovo, alebo tak proste fakt, že viem, kde mám ruky, kde mám nohy, kde sa mám otočiť a tak. Tak tam som bol na dvoch súťažiach zatiaľ, jednej v Trenčine a jednej v Prahe. A v Trenčine som skončil tretí, bola naozaj veľká konkurencia, to som nečakal, utrhol som si pritom skoro rameno. A teraz naposledy v Prahe, tak to som vyhral najnižšiu váhovú kategóriu, lebo nemám nohy, tak vlastne vážim 52 kg. Takže to sú také úspechy. Z parkouru ešte nemám, lebo som na žiadnej súťaži nebol. No ani nebudeš mať, lebo som tu stále ja. Idem si po prvé miesto, ale nie, samozrejme. Nie je to o súťažiach, je to o tom spoznávať nových ľudí, stretávať sa s tým. To, čo ma najviac začalo baviť na tancovanie na celkovom pohybe, je to, čo som sa naučil ja za tú extrémne dlhú dobu, lebo však ako 16 rokov sa hýbem, tak odovzdávať to ostatným. Robí mi to veľa väčšiu radosť, keď vidím, že niekoho niečo naučí, ma dá to, ako keď to dám sám proste. No to je také, že okej, dám double, alebo dám proste 3-6 na hrazde ako prvý, alebo tak, a potom, že viem, že okej, fajn, ale keď to dokážem naučiť ďalších 10 ľudí, tak je to pre mňa veľa krajší pocit. Dobre, môj krásny, teraz určite mnohých aj zaujíma, že ako toto všetko stíhaš jedno s druhým, keď si taký úspešný, ako ty vravíš, nie, samozrejme, treba niečo určite aj obetovať kvôli tomu, ako to máš napríklad so školou, ako to máš s voľným časom, cestovanie jedno s druhým a... No ja jazdím 10 000 km za mesiac, ale nie, je to...
Tým, že trénujem vlastne od rána do večera, buď mám individuálne tréningy s niekým, alebo učím tancovať, učím vás v hale vlastne, parkour freerun, takisto keď idem na ihrisko, tak vlastne už netrénujem sám, ale proste vždy trénujem niekoho, workout, nejaké tejky, vysvetľujem. Takže trénujem od rána do večera, každý jeden deň. Tak mám individuálny v škole, čiže tam nechodím úplne, absolútne. Pozrieť sa tam občas na veľkú predstavku, dať si obed a odísť. Asi to je moja škola proste, taký mám k tomu zrejtu. Prídeš si tam spapať chleby? No ja si to vieš, 10 tu nechcem papať, doma 10 aj do školy, vieš. Tak sa ideš do školy, spapaš a odídeš. A s cestovaním, tak ja neviem, dám taký príklad, za posledné 2 týždne som dal 3000 km len kvôli tancovaniu, súťažiam a podobne. Takže je to také dosť, že ráno vstaneš, že nevieš ani čo budeš robiť, chceš mať voľno, zavolaj ti, že potrebujeme ťa tam a tam, tak ideš. Takže je to také dosť ulietané, ale je to život, ktorý som si vybral, takže je to v pohode proste. Dobre, videl som, že máš kerky a ja by som chcel kerky, ale... Počkaj, musíme ti to obtiahnuť. Čo teda ty tým sleduješ? Povedz. Prečo sa dávaš kerovať? Sú niektoré veci v živote, ktoré proste potrebujeme mať nejako vyjadrené, ani nie že na sebe, ale mať ich stále pri sebe, je to taká proste easy way na to. Lebo keď sa proste pozriem potom na seba, tak viem, veľa vecí mi to pripomína a vracem ma to proste tam, kde som. Každá niečo znamená, táto ruka je úplne detská, úplne ujetá, cirkusová proste, lebo to je jeden z mojich životov proste, dve ruky, dva životy. Znamená to, táto celá je o hudbe, o tanci, o tom ako žijem, ako cestujem, ako robím blbosti, ako som sám sebou. Táto ruka bude o rodine a priateľstve. Bol tam, áno, messengeris. O rodine a priateľstve, lebo potrebujem mať tých ľudí stále po ruke, proste stále ich musím mať pri sebe, takže obidve budú vyjadrovať dva moje životy, proste jeden ten ujetý a jeden ten reálny, ktorý by sa asi mal žiť, ale dosť sa ho strádim, lebo ten ujetý ma baví viac. Takže tak. Dobre, to už trošku zachádzame do šamanizmu. Upozorňujem, že žiadne látky pred týmto výstupom neboli podávané. Zatiaľ. Dobre, čo ťa najviac naplňa na tanci a čo ťa na to najviac baví? Marta Graham, jedna najlepšia jazzová tanečnička na svete, celkovo najlepšia tanečnička na svete, raz povedala, že dance it's not about technique, but it's about passion. Že nie je to o technike, ale je to o vášni. Tanec je ako keby si spieval telom proste, je to vyjadrovanie úplne všetkých tvojich emócií, proste dokážeš zo seba dostať aj to, čo vlastne zo seba nechceš dostať, vieš, občas ti uletí nejaký pán, nejaký palád, alebo tak proste ti ujde. Nejaký kadelis. Ale akože v tanci ma najviac baví to, že dokážeš sa žiť s tou hudbou proste, netancuješ, není to šport, není to to naučené, čo robíš proste, že teraz zabehneš stovku a robíš to celý život proste, lebo iba behaš stovku. Ani to nevnímaš, čo to robíš proste, len tvoje telo na to prispôsobené. Ale tanec je proste úplná sloboda, v tom okamihu nemyslíš na nič iné, proste si len tam, počuješ len tú hudbu a neriešiš absolútne, či sú tam ľudia, či sú tam zrkadlá, že kde si, čo sa deje vo svete proste, že ťa frajerka hnevá, proste takéto bomby, ale len proste žiješ pre ten jeden okamih, úplne si slobodný v tej chvíli. To je to najpodstatnejšie pre mňa, prečo tancujem proste, fakt v tej chvíli neriešim absolútne nič. A keď zoberieme napríklad tanec, workout a parkour, čo sa týka týchto troch, a keď to zoberieme z tej stránky toho naplnenia a toho, čo si teraz všetko povedal, tak vidíš v tom nejaký rozdiel, alebo ani moc nie? Snažíš sa to všetko robiť na tej istej báze? Ja sa snažím celkovo robiť všetko pocitovo, proste konať pocitovo. Snažím sa naozaj vo všetkom, aj keď som na tej hrazde, tak v tej chvíli proste je tam len tá hrazda, že naozaj úplne byť tam, keď skáčem salta, tak proste nie, že sa to naučím technicky správne, vieš, že to už by bol šport pre mňa, keby to bola gymnastika. Keby to robím tak ako oni, že proste idem za tým, že dobre, teraz zabijem 7-2, ale proste budem trénovať celý život, proste aby som dal 8-2. Baví ma to tak, že mám chuť spraviť salto, tak proste spravím salto, mám chuť byť na hrazde, som na hrazde, mám chuť tancovať, tak tancujem, preto robím všetky tri veci, lebo keď jedna časť tela nevládza, tak proste môžem robiť niečo iné. Pri každom využívaš úplne iný pohyb, takže dokážem trénovať stále, proste stále niečo iné, ale proste stále sa hýbem. Takže je to také, že vo všetkom sa snažím tak pocitovo, keď proste nemám chuť ísť na tréning, že idem byť na hrazde, tak čo sa tak nebude. Čo sa tak často nestáva? Tak akože
Len vždy proste mám, že dobre, teraz mám chuť trénovať. To je moje! Mama! Stavím sa. Je to možné. Nie, nie, počkaj, počkaj, počkaj. Je to možné. Je to možné. Áno, Brašky? Natáčam freerančov, práve si v zábere, pozdrav. Ježiši Kriste, na ferus. Čo potrebuješ? Chcel by som pozdraviť všetkých, daj ma na reproduktore. Si na reproduktore. Tak zdravím všetkých sledujúcich freerančov. Chcel by som len povedať, že chalani sa nevedia točiť. Celý nápad vlastne, ja vám poviem, ako to bolo. Vlastne boli sme s Paťom pri bavu a halgi celý nápad zobral Paťovi a spravil tam. Dobre, kde si, dokedy tam budeš? U Halky ho však točíme, neviem, práve si nás rozplakal. A má tam Halky jedlo? Nemá. Máš tu jedlo? Obložené misy, chlebičky, misy, sushi, všetko. Dobre, tak ja sa zastavím na papanie, idem do školy akurát. No, Johnny, takže... Neviem, či môžeme začať, či nemôžeme. V pohode? Idem po pirulku. Kde máš tie pirule, prosím ťa? V váku, predný, oný, vpredu. Sekundu, hneď som tu, áno? Hneď som tu. Johnny dostal svoju dávku. Video. Bolo, je, bude. I don't know. Video. Takže video vždy nejaké bolo, vždy nejaké je a vždy nejaké bude. Ale nie. Ale tvoje. Mám jedno, robil to Šimanko, čo nám volal. Takže môžete si ho pozrieť. Tuto? Born to 3. Tu? Teda. To? Nie tam, to bude na celom, bože, ty som to tam, tupek. No, poď. Takže je to Born to 3 video, je to niečo ako... Bol to jeho projekt, ktorým nejakých ľudí... Ty si tam mal byť tiež, ne? Bol som. Bol si? V traileri. V traileri, no tak bol v traileri. Proste vždy si vychytal nejakého človeka z nejakej oblasti. Ktorý niečo dosiahol. A ktorý robí niečo, čo je nezvyčajné. Podtitulok Born to 3 toho je, že be different, že neboj sa proste byť odlišný. A tam tiež takto je to kvázi ako rozhovor proste, že rozprávam, tancujem tam na streche, úplne som tam do niečoho ramena a pohode, tak. Potom som bol vo vašom Kaslorane, v jednej epizóde, v 5. v Ľubovni. Tá bola taká dosť funny to natáčanie, všetci ste už mali na mňa naviedené remy, lebo sme sa tam non-stop bili. Ale tak ja som s tým úplne akože vyrovnaný, lebo ja tiež som tam... Ti ujde? Ujsi. Dole. A teraz sa chystá jedno video, už mám aj taký koncept vymyslený kvázi, len nemám na to absolútne čas, lebo človek, čo to má točiť, má čas cez víkendy a ja som každý víkend niekde. Trtkovice úplne záhodné zaneprázdnené. Trtkovice oblasť Žilina. Nad Žilinou 15 km doľava. Tam na prvej odbočke a krúhač, druhý výjazd. Tak? Už vedia? Áno. Čiže ten projekt vlastne je to pokračovanie Pat a Mat. Mhm. A on je Pat. Celej trilógie krimi seriálu Pat a Mat. Udelej si co máš. A budeš šťastný. Budeš šťastný. Akože v pohodičke, deje sa tu veľa vecí. Akože táto freerunčo je podľa mňa maximálny prepadák. Ale len čakám na to, kedy sa stane niečo strašne zlé, lebo teraz... Je mŕtá na hlavu! Poď to vidí! Dobre, Johnny. Ja si myslím, že táto časť bola primitívna. Úplne neinteligentná. A každopádne nejaké informácie zazneli, to som veľmi rád. Myslel som si, že dúfam, že kamera ma bude použiť tento materiál na zostrihanie niečoho produktívneho, lebo myslím si, že niečoho, niečo to bude určite. A ďakujem ti krásne za tvoj čas, aj keď si mal byť v škole. Určite, škola je prvorada, určite sa. Tak. A ďakujem ti krásne. A ja tebe. Dúfam, že fanúšikovia teraz porastú k nebesiam. Tvoji? Samozrejme, že moji. Takže odoberajte, priatelia.
lajkujte, čerujte. Ale to je druhoradé. Samozrejme robíme to, pretože nás to baví a aby sme bavili aj vás. Mojím ďalším kandidátom na rozhovor bude... Píp. Niečo tu strašne smrdí. Cítiš to? Prdol. Nie, nie. Kamil. Kde je Fuj. Cítiš to? Nevadí. Dámy a páni, my ideme zistiť, čo to tu smrdí. Teším sa pri ďalšej freerun show, pri ďalšom pokračovaní. Dúfam, že aj Johnny sa teší. Ďakujeme vám, že ste nás sledovali. Dúfam, že ste nás aj odoberali. A zdieľali a lajkovali. A lajkovali. Ty jeden. Ty. Majte sa krásne. Buďte zdraví. A makajte šťastný. A užívajte si každú jednu sekundu bez tohto čuráka. Čaute. Ahojte.